ohľadne vyradeného majetku mesta, ku ktorému došlo rozhodnutím môjho predchodcu, ako aj informáciu o výške vyplatených odmien bývalým zamestnancom Mestského úradu a záväzkov mesta voči spoločnosti Brandner. Majetkoprávnemu oddeleniu Mestského úradu boli z môjho poverenia na preskúmanie predložené nasledovné dokumenty. Sú to overené fotokópie zo dňa 11.12.2014. A. Rozhodnutie primátora mesta je bez dátumu inžinier Gejza Pischinger, ktorým mesto Nové Zámky vyraďuje majetok v účtovnej hodnote 56 745,77 eur. Po B je tam pozvánka zvolanie zasadnutia vyraďovacej komisie na základe smernice primátora 04 rok 2013. Pod C zápisnica zo zasadnutia vyraďovacej komisie zo dňa 20.10.2014 a 31.10.2014. Ďalší bod D. Návrh na vyradenie z majetku mesta. Mesto, Mestský úrad, organizačný odbor, ďalej ako zápisnica. Po E. Zoznam vyraďovaného majetku, 7 strán. A po F. Návrh na vyradenie majetku, odbor regionálneho rozvoja a školstva. Jeho úlohou bolo preskúmať, či vydané rozhodnutie spolu s dokumentmi, na ktoré sa odvoláva, ako aj konanie, ktoré jeho vydaniu predchádzalo, je v súlade s zákonmi Slovenskej republiky aj zásadami hospodárenia s majetkom mesta Nové Zámky. Základným a najzávažnejším nedostatkom predložených dokumentov je ich nepreskúmateľnosť, keďže z dokumentu zápisnica zo zasadnutia vyraďovacej komisie zo dňa 20.10.2014 a 31.10.2014, ako ani samotných návrhov na vyradenie majetku mesta nie je možné jednoznačne určiť. Či išlo vyradenie neupotrebiteľného alebo prebytočného majetku, alebo o oboje. Po B, na základe akých podkladov vyraďovacia komisia mala majetok za neupotrebiteľný alebo prebytočný. Po C, či vyraďovacia komisia reálne preskúmala vyraďovaný majetok a na základe týchto poznatkov následne dospela k záveru, že vyraďovaný majetok mesta je neupotrebiteľný alebo prebytočný. A za D, či bol vyraďovaný majetok reálne zlikvidovaný alebo odpredaný a na základe akého rozhodnutia. K bodu A. Z predložených dokumentov nie je možné jednoznačne určiť, či došlo k vyradeniu majetku mesta z dôvodu neupotrebiteľnosti alebo prebytočnosti. Zo zápisnice vyplýva, že, citujem, komisia na svojom zasadnutí prejednala návrhy na vyradenie poškodeného a neupotrebiteľného majetku. Dovolím si tu poukázať na skutočnosť, že zápisnica bola spísaná v dvoch termínoch, a to jednak 20.10. a 31.10.2014 bez pozvánky. Prezenčná listina členov vyraďovacej komisie je však pripojená len k dátumu 20.10.2014. K dátumu zasadnutia 31.10.2014 prezenčná listina chýba. Vo svetle týchto uvedených skutočností je teda otázna legálnosť vyradenia majetku Novovital Nové Zámky, to je tretí bod zápisnice, a to nie len z dôvodu chýbajúcej prezenčnej listiny, ale aj z dôvodu, že rozhodnutie primátora mesta, inžiniera Gejzu Pischingera, ktorým mesto Nové Zámky vyraďuje majetok v účtovnej hodnote 56 745,77 eur bez dátumu, udeluje súhlas len s vyradením neupotrebiteľného a prebytočného majetku v súlade so zápisnicou zo zasadnutia vyraďovacej komisie zo dňa 20.10.2014. Teda tento súhlas sa nevzťahuje na čas zápisnice z 31.10.2014. K bodu B. Nie je jasné, na základe akých podkladov dospela vyraďovacia komisia k záveru, že majetok je potrebné vyradiť pre jeho neupotrebiteľnosť a nie je jeho prebytočnosť. Keďže mesto, Mestský úrad, odbor organizačný navrhuje majetok v jeho návrhu zo dňa 1.10.2014 vyradiť z dôvodu, citujem, opotrebenia a nefunkčnosti, a odbor regionálneho rozvoju a športu navrhuje majetok vyradiť bez uvedenia dôvodu. Okrem toho, zasadnutie vyraďovacej komisie prebehlo na základe neaktuálnej smernice 04/2013. K bodu C. Na základe predložených dokladov nie je zrejme, na základe akých zistení vyraďovacia komisia dospela k záveru, že návrhu na vyradenie majetku mesta sú opodstatnené. Absentuje akákoľvek zmienka o tom, či bol majetok mesta poškodený, alebo čo spôsobilo jeho nefunkčnosť, respektíve, že či nie je použiteľný napríklad na náhradné dielce, ako to predpokladá bod 5 odseku 4 zásad hospodárenia s majetkom mesta Nové Zámky.
Predložené dokumenty neobsahujú žiadny dôkaz, že vyraďovaný majetok bol neupotrebiteľný, nepoužiteľný, ako napríklad reklamačné protokoly, vyjadrenia servisných stredísk a podobne. Za daného stavu je v podstate nepreskúmateľná opodstatnenosť rozhodnutia primátora mesta. K opaku neopodstatnenosti rozhodnutia možno dospieť preskúmaním okolností, za akých a či vôbec bol vyradený majetok používaný. Pri mobilných telefónoch, napríklad podľa fakturácie telekomunikačného operátora za poskytnuté služby k priradeným SIM-kartám, pri osobných počítačoch, respektíve notebookoch, podľa posledného prihlásenia k počítačovej sieti alebo poslednej aktualizácie operačného systému či antivírusovej ochrany. Podľa zistenia Mestského úradu vyradené počítače sa aktívne pripájali do siete Mestského úradu s posledným pripojením v priebehu mesiaca november, respektíve december 2014, teda skoro 2 mesiace po ich vyradení. Je zrejme, že vyradený majetok nemohol byť neupotrebiteľný, respektíve prebytočný, lebo zrejme inak by nemohol byť používaný. K bodu D. Vyraďovacia komisia v zápisnici uvádza, citujem, komisia schválila vyradenie majetku a jeho spôsob likvidácie navrhuje nasledovne. Elektrický alebo elektronicky vyradený majetok v súlade s platnými zásadami a legislatívou, to je u oprávnenej osoby na nakladanie s elektronickým odpadom. Za druhé, majetok likvidovaný v inom režime ako komunálny odpad na zbernom dvore oprávnenej osoby na nakladanie s odpadmi. Komisia schvaľuje možnosť odpredania vyradeného majetku fyzickým osobám na základe ich žiadosti. Mestský úrad nemá k dispozícii žiaden doklad, ktorý by potvrdzoval likvidáciu majetku v zmysle zákona číslo 223/2001 zbierky zákona o odpadoch a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov. Mestský úrad ale má k dispozícii dokumenty, na základe ktorých bývalí vedúci pracovníci úradu požiadali o odkúpenie vyradeného majetku mesta. Keďže nie sú k dispozícii žiadne iné dokumenty, na základe ktorých mohol byť majetok mesta predaný, či je to už rozhodnutie primátora o súhlase s predajom, o tom nepojednáva. Je tu predpoklad, že k predaju vyradeného majetku došlo na základe súhlasu vyraďovacej komisie. Takýto postup je však v rozpore so zákonom, ale aj so zásadami hospodárenia, keďže vyraďovacia komisia je len poradným orgánom primátora mesta a nespadá do jej kompetencie rozhodnúť o tom, ako bude naložené s vyradeným majetkom mesta. Zákon číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí síce umožňuje obci upustiť pri prevode hnuteľnej veci od zákonného postupu predaja majetku na základe obchodnej verejnej súťaže dobrovoľnou dražbou priamym predajom najmenej za cenu vo výške všeobecnej hodnoty majetku stanovenej podľa osobitného predpisu, ak ide o pri prevode hnuteľnej veci, ktorej zostatková cena je nižšia ako 3500 eur. Mám však za to, že tento zákonný postup nemohol byť použitý v preskúmavanom prípade, keďže zákonom hovorí o prevode hnuteľnej veci v jednotnom čísle, nie o súbore vecí, respektíve o viacerých veciach súčasne. Ako to vyplýva z gramatického výkladu ustanovenia paragrafu 9a odsek 8 písmena D, rozhodnutie sa môže týkať prevodu jednej individuálne určenej veci. Opačný výklad dotknutého ustanovenia, to je možnosť prevodu viacerých vecí súčasne v nižšej zostatkovej hodnote ako 3500 eur, popiera samotný zmysel zákona, ktorým je zvýšiť transparentnosť a hospodárne nakladanie s majetkom obce. Ako to bolo spomenuté, zákon stanovuje pravidlá pre nakladanie s majetkom obce s cieľom zvýšiť transparentnosť a hospodárne nakladanie s týmto majetkom. Podľa paragrafu 6 zákona o majetku obcí obec hospodári so svojím majetkom samostatne alebo prostredníctvom správcu majetku obce, ktorým je obcov zriadená rozpočtová organizácia alebo príspevková organizácia. Dovolte ešte v krátkosti informovať k vyplateným odmenám zamestnancom Mestského úradu. V mesiaci november bolo 16 zamestnancom, ktorí ukončili s mestom pracovný pomer ku dňu 14.12.2014 vyplatené mimoriadne odmeny v celkovej výške 155 000 eur, a to v rozmedzi od 9 do 20 000 eur na jedného odchádzajúceho zamestnanca. Na záver by som ešte chcel informovať Mestské zastupiteľstvo o záväzkoch voči spoločnosti Brandner. Celkové záväzky predstavujú sumu 1 814 735 eur
ktoré sú po lehote splatnosti. Z toho suma 1 446 859,09 eur pripadá na spoločnosť Brantner Nové Zámky a suma 367 876 eur na spoločnosť Brantner Kolta SRO. Na základe uvedeného teda konštatujem, že nie je možné určiť, či išlo o vyradenie neupotrebiteľného alebo prebytočného majetku mesta. Po B. Rozhodnutie neobsahuje súhlas primátora s likvidáciou alebo predajom majetku. Po C. Je tu dôvodné podozrenie, že s majetkom obce sa nenakladalo hospodárne a bol porušený zákon. A po D. Považujem za potrebné preskúmať hospodárnosť nakladania s finančnými prostriedkami